Uděláme pro nás Andrea Fischera, samozřejmě my. Ďakujeme pekne, boli ste super. Ďakujeme. Čo ešte? Počúvajte, niečo vám poviem, hej? Ale vy si už pýtať domov, aby to sa nedopadne chlapí, tak jak ten rok, keď prišiel domov a otvorí manželka niekde, len taký lístok na mesto manželky a tam bolo napísané, už tam prišli som v porodnici. Tak uteká, rýchlo kúpi nejaké kvety, uteká do porodnice, aj už ho nepustili samozrejme k manželke, a len cez to sklo s tou manželkou, ktorá sa stretol a kričí na tú manželku: Mara, ja som to nestihol, Ježiš, čo máme? A ona tak s úsmevom: chlapca. Jo, to je dobré, to je super. Aký je, koľko váži? Že 3,5 kg cez to sklo. Ježiš, to je super, to je perfektné. Mara, počúvaj, a na koho sa podobá? Ona hovorí: nepoznáš. Takže pozor. Dobre. Pozor na ženy. Preto máme iba jednu v kapele.